Takže čaute, ja som Jožko LP a je tu... A ideme natáčať hru Shades and Fidget. Ideme do arény, sme na našej postave Kika 102. Takže toto sme chceli natáčať s našim, tento let's play s našim kamošom Dandrevom. A museli už domov. Ak ho budete hľadať aj všade, aj v kanáloch, aj vo všetkom, tak ho nenájdete. Lebo on ako má kanál, nemá ešte videa, tak neviem, či sa to dá nájsť, alebo nedá. Len tak vám dopredu hovorím, že ak ho budete hľadať, takže sa bude aj tak ťažšie hľadať. A dneska to s nami aj náš kamoš Michal LT. Tak, máme trocha taký divnejší mikrofón, tak to nepôjde tak dobre. Čo na akom myslíte? Na 11 vetách, no teraz bol. Takže som z tohto spomietený. Naspäť 9. To je naša postav Jožko 9. Čo sme mali v hospode? Štír, sme teď sedmička. Tam je to cash. Tak. Ešte to neviem dneska, či bude nejaké dlhé video, ale myslím, že ani nebude, no neviem, či dám do tohto videa všetky postavy. A jednu vec vám prezradím na Jožkovi 9. Ak ste pozerali minulé časti, tak ste videli, že sme sa dosť trápili so 4. kráľom. A uvidíte, že sme ho už dali, dostali sme sa to do bagy Epic na 3 staty. Čakaj, jak to volá. Nespomeniem si, jak to volá, ale ukážem vám ho určite, lebo sa tak tešil, lebo včera som mal na Jožkovi 9 aj taký dobrý deň. Mal som asi 2 eliky na inteligenciu a na také hovadiny a dostal som dokonca lepšie rukavice. Ešte aj toto. Dostal som ešte aj opasok, sa mi zdá, že som ho dostal. Aj helmu? No asi. A tak som sa potešil. Ale helmu tu som hneď predal, nie tú epickú, čo som dostal, ale tu takú. Mal som ju na sebe, ale dal som ju potom dole, vám to ukážem. A ak chcete, aby boli vaše videa, postavy z Shades and Fidget vo videu, tak mi napíšte na e-mailovku flaber9@az.sk. Budete to mať ináč aj v komentároch. Tak píšte a keď bude 10 odberateľov, tak bude špeciál. Neviem, ale určite špeciál bude, len ešte rozmýšľam, že čo urobíme. A keby ste mali nejaké nápady, tak mi to tiež napíšte na flaber9@az.sk. No ja rozmýšľam, ale mám taký menší nápad, ale nebudem vám to hovoriť, aby to bol dobrý špeciál. Potom nebolo prekvapenie, to bolo zle. Takže na týchto postavách sme dneska ešte ani tak neboli. Lebo dneska tak nemá čas a také. Som vo škole, mali sme 6 hodín. Aj. Jeho sú len tie zimné prázdniny. Zimné vianočné. A máme tu lepšiu zbraň. Kupujeme, to predáme. A tu sme na smrťke. Kedy sme ho dali? Min toho. Fakt, kedy sme ho dali? Ty kokos.
kedy sme ho dali? Niekto musel hacknúť postavu. Ako nie hacknúť, ale že ju hráva. Neviem. Niekto vie heslo. Kto vie, nech sa prizná. Inak bude Aťa Paťa. Ja na smrťku. Takú zelenička, takže... No je dosť silná, tak... No, zverná na paličky života. To je to slabé. Sa nebojíme, my sme statoční chlapci. Ideme na našu postavu Jožko 9. Takže dneska sme mali už dosť pokusov, ale pokus na to nevyšlo, to je až nejaký 5. Tak... Tak... Neskôr s nami ani náš kamoš Michal P. Minulé video, ak ste videli. Ježiš. Nemáme dobrý mikrofón. Tak, dobre, drží. Ak ma budete dobre počuť, tak to mám taký mikrofón a sa keď budem kričať, tak to nebude dobre. Na prvom pokuse sme na podzemku točil na baženého dracha. Včera mu ostalo, som zabudol ešte povedať tomuto tu, dáme na jeho ubičku, aby ste videli, ale keď som natáčala prvýkrát, tak mi na začiatku 2 kritiky, tak to sme už nemali šancu. Dneska bude kratšie video, tak potom nepíšte do komentárov, že také krátke, ale sorry. Počkajte, čakajte. Ak mu teraz dáme 190... Dali sme ho, dobre, pekne. Fú, pekne. A zachúbeme 90-ka. Už sa teším na hajzel. Čo? Tak to... Čo si máme vylepšiť? Na síle, to máme málo. Ešte natáčame 7,5 minúty. Som dneska zabudol nejaké postavy, tak to preto aj, že sa strašne ponáhľam. Tak... A neviem, či dneska je také krátke. Budeme trocha čakať aj také na Jožko, na Samovi, lebo to bol druhý pokus a ten tiež dobre nevyšiel, tak sa ospravedlňujem. Ale dneska hlavne, že sme dali podzemko, to je hlavná vec a škoda toho sama. Pekný kritik, 333 000. A ak chcete vedieť, aký je môj najväčší kritik, tak to je 800 000, nejak tak, to som dal do zápase, čo som utočil na 150-ku. To, čo má Michal P. toho Mika 821, tak to som na neho utočil, lebo som potreboval veľa hlas, ja viem od neho heslo, kto ho chce. Prečo toto nepočí on? Kto ho chce? Napíšte mi na flabek9@az.sk a musíte dať tento odber, inak ho sa ho nedozviete. Počuli ste niečo? A tu sme neboli ešte na podzemku, takže tu nemáme pomaly nikoho, nemáme šancu dať. Tu máme, zase na neho sa pokúsime utočiť, ale beznádejne, veď sa pozrite. Keď sme boli kúzelník alebo vák, tak už možno dáme, ale máme lukostrelec. A neviem, čo ešte k tomuto videu dodal. A ozaj na svete 12. Kto chce ísť do nášho týmu... Fúha. Zabudol som, hneď vám poviem, počkaj. Poviem tam ešte maknúť. Ale kto chce ísť do nášho cechu na svete 9, youtuberi, tak píšte Jožkovi 9. Počkaj, hneď vám poviem. Tak. Ježiš, máme na nič mikrofón, tak dobre. Natáčame to iba takými sluchatkami, tak
Takto. Takže do cechu závisláci tak píše Joškovi 9 alebo Kike 6 sú obidva moje niky. Tak z tohto dielu 6 Fiji to bude asi všetko. To bol taký kratší, lebo veľa postov sme už mali urobených, lebo toto bolo ďalší pokus a ak sa vám toto video páčilo, dajte like, ak nie, nedávajte radšej nič a dajte odber, koment a sorry, že toto bolo také zlé video, bol som tu sám, natočil som to strašne narýchlo a neviem, či to vôbec natočil toto zvuk teraz, tak som z toho mimo, takže čaute a vidíme sa pri ďalšom dieli, ktorý vyjde zajtra. Ak vám povedať, tak to vyjde asi tiež o nejakej tretej. Tak čaute a teším sa na ďalší diel.